Ahojte, vítam vás u ďalšieho videa. Toto video bude popravde trošku netradičné, pretože sme na túto lokalitu narazili úplnou náhodou, keď sme sa prechádzali mestom. Jedná sa o obrovský opustený komplex budov v širšom centre mesta, čo som dosť prekvapená na to, že vzhľadom na polohu je to opustené a absolútne nikto sa o to nezaujíma. Keď sme sa prechádzali chodbičkami daného komplexu, zistili sme, že v roku 2017 bola naplánovaná rozsiahla rekonštrukcia, ktorá viac menej aj začala. Na prízemí môžete vidieť, že niekoľko okien bolo vymenených za plastové, na stenách sú vyrezané drážky na elektrické káble a niekde v miestnosti je ešte stopa po robotníkoch. Lenže bohužiaľ sa to stoplo, nepokračuje sa a ono to jednoducho chátra a ten zub času tam je dosť vidieť. Keď som googlila históriu tejto budovy, zistila som, že prvotne slúžila ako škola, čo aj vidieť na takomto klasickom školnom vzore podľa farieb na stenách. Ďalej sme tu našli miestnosť, ktorá kedysi slúžila ako telocvičňa a takisto klasické také tie školské záchody. V neposlednom rade, niekedy nedávno, to fungovalo, povedzme v úvodzovkách, ako business centrum. Boli tu nejaké kancelárie, nejaké pracovné dielne, alebo ako to nazvať, čo vidíte aj tu, že je takéto moto. A potom tu bolo niečo takého umeleckého zamerania, pretože sa tu nachádzala vlastne súkromná umelecká škola, jazyková škola, rôzne fotoateliéry, fotodielne a tak ďalej, čo sme vyčítali z rôznych ceduliek na dverách a podobne. Takisto vlastne jedno poschodie a niekoľko miestností má okna zafarbené čiernou farbou, čo využívajú práve takíto umelci. Ako môžete vidieť v daných miestnostiach, tak aspoň podľa môjho takého názoru sú dosť pekne spravené. Mne sa veľmi páčia takéto stĺpy, takéto klenby, oblúky, alebo ako to nazvať, veď vidíte sami, že ono bolo to pekné, samozrejme, že teraz to už tak úplne tip-top nevyzerá, pretože ten zub času samozrejme je dosť viditeľný. Bohužiaľ, čo som zistila, je to, že vlastne už na prvom poschodí vlastne viac menej všade absolútne zateká, steny sú mokré, vlhké, na niektorých je pleseň, je tu kopec prachu, nejaká tá špina sa tu nájde, čo, ako hovorím, mňa osobne dosť mrzí tento pohľad. Bohužiaľ, nie je tu nejak extra nábytok ani zariadenie, takže vám tu toho nemám veľmi veľa čo komentovať. Takže vám vlastne len pustím toto videjko spolu s takou, povedzme, že príjemnou hudbou. A potom, keď objavím niečo, čo by som okomentovať chcela, tak sa samozrejme zase ozvem. Dúfam, že sa vám video bude páčiť, som zvedavá na váš názor a zatiaľ vám prajem príjemné pozeranie.
táto miestnosť, do ktorej aktuálne vchádzam, nás zo všetkých zaujala úplne že najviac, pretože sme v podzemí našli takýto kryt. Čo bolo dosť nezvyčajné je to, že mal vlastnú studňu, ako môžete vidieť, dva takéto, dajme tomu, že núdzové vylezy, keď to takto nazveme, tak myslím si, že môže byť. Ale čo bola úplne topka, čo sme ešte fakt nikde nevideli, bolo to, že celý bol kompletne obalený alobalom. Samozrejme, typujem, že aj tie miesta, ktoré sú teraz akoby prázdne, tak kedysi tým alobalom boli obalené, len teraz už bohužiaľ nie sú, či už zub času, alebo možno to aj prišli nejakí bezdomovci, alebo niečo. Ale fakt som bola prekvapená, ako to tu vyzerá. Samozrejme, v tomto kryte, neviem, či to môžem nazvať kryt, tak keď náhodou to hovorím v odokách, nie je absolútne nič, hej, žiadne zariadenie. V princípe tu není ani žiadna filtroventilácia, ani nič, proste fakt je to skôr akoby, ja neviem, niečo ako pivnica, len malo to studňu, malo to také akoby výrezy na sklad, povedzme potravín alebo niečoho. Malo to kvázi núdzový výlez a tie dvere boli fakt také zvláštne. Neboli to tie typické dvere, ktoré vidíte, keď vchádzate do krytu, ale bolo vidno, že boli odolné voči niečomu. Ale bohužiaľ, neviem vám presne povedať čomu, tak nechcem radšej hovoriť blbosť. A môžete vidieť, že všade tu je ten alobal. Čo neviem, že akú presne malo úlohu, pretože ono není to veľké, není tu v princípe absolútne nič, ale fakt nás to zaujalo, lebo tým, že sme to ešte nikde nevideli, tak nám to prišlo dosť zaujímavé, že to sa tu nachádza. Tu bolo niečo napísané, keby ste niekto mal informácie o tom, že čo to bolo, tak kľudne mi zanechajte komentár. A musím uznať, že toto sa nám fakt páčilo, že sme to tu našli. Ono, aj keď si všimnete, tak tie vstupné dvere sú také netradičné, majú tu aj takéto kukátko a sú dosť ťažké, že ono malo to ten zámer toho krytu asi, ale neviem presne, či to bol kryt alebo niečo úplne iné.
tu pri tejto stene s týmto umením vám dám takú malú radu a upozornenie. Ak sa sem náhodou chystáte pozrieť, tak pri týchto dverách si fakt dajte pozor, pretože za nimi je vlastne chodba a je tam svetlo na senzor. Úplne som zostala v šoku, keď som tam vošla, že tam niečo funguje, pretože my sme mali za to, že tam nefunguje absolútne nič. A predstavte si, čo som doteraz absolútne nepochopila, že jedna miestnosť je tam plne funkčná a je tam nejaký detský spevácky zbor alebo niečo. Proste malé deti tam spievajú ľudovky. Čo som fakt nepochopila, lebo tento komplex je vlastne prepojený a my sme mysleli, že to je fakt úplne celé všetko opustené, ale tá jedna miestnosť tam reálne funguje, takže určite si dajte pozor, keby ste sem náhodou chceli prísť na návštevu, povedzme, že tam radšej fakt nechoďte, pretože my sme tiež len prišli na kukli a radšej sme si povedali, že tú časť úplne vynecháme. Verím, že sa vám videjko páčilo, aj keď bolo takéto netradičné, viac menej bez komentára, ale myslím si, že sami uznávate, že tu toho není veľmi čo komentovať. Mňa skôr mrzí, že môžete vidieť, je to tu veľké. Ja osobne si myslím, že to bolo pekné svojho času a mohlo by to byť pekné, keby sa o to niekto postaral, ale bohužiaľ sa asi nikto nenašiel a možno asi ani nenájde. Čo hovorím, je naozaj smutné, ale aspoň ste mohli vidieť ďalší takýto skvost, ktorý máme v Košiciach a verím, že možno kompetentní s tým začnú niečo robiť, pretože budova má obrovský potenciál, myslím, že by sa dal využiť. Verím, že sa vám videjko páčilo, v prípade dajte like alebo nejaký komentár a ak máte nejaký tip, veľmi rada ho uvítam v správe. Majte sa krásne!